To znamená, ja nechcem zhoršovať ľuďom náladu, ale musíme zmeniť svoje vnútro, adaptovať sa. Teraz to nemyslím na túto sezónu. Ja si myslím, že nás to čaká možno 15-20 rokov. Žiť s koronavírusom tak, ako žijú v Číne, v Hongkongu a na Tajvane a v Japonsku s chrípkou. To znamená, počítajú, že každý rok príde iný variant, každý rok je iná vakcína, každý rok sa teraz zaočkujú a tým pádom žijú bez nejakých veľkých zemetrasenia strat. Čiže v tom našom vnútre sa pokúsme našich občanov, ale nemyslíme na Slovákov, ale celú EU naučiť, že to, čo som mohol v minulosti, že plánovať si presne každý deň, že vedel som si naplánovať, že ráno vo Frankfurte budem na porade, na obed budem v Bruseli na mítingu a večer v Amsterdame budem robiť konferenciu. Toto proste nefunguje. To sa musíme tohto zrieknúť. Ale prijať to vnútorne veľmi ťažké. Ľudia sú agresívni, ľudia sú zvyknutí na slobodu, sú zvyknutí, že vedia si plánovať svoj režim, že vedia si ho zaorganizovať dopredu. Táto doba skončila. Bohužiaľ, epidémie nás vedú k tomu, že, nie, že si treba povedať férove, že nie sme pánmi tejto zeme gule a že čím viac ju budeme ničiť, devastovať a jej životné prostredie, tým viac si budeme musieť zvyknúť, že ona nám bude diktovať a že táto epidémia je len jedna z mnohých. Ešte na záver chcem povedať niečo, čo si tak málo uvedomujeme, že my tu máme koronavírus 17 rokov. Potom som sa ich pýtal, koľko ste prosím vás pekne očkovaní, hej, proti chrípke. Tak čo si myslíte, že 150, koľko bolo zaočkovaných? V koncu novembra, typnite si. Keď to hovoríte asi, tak to bolo nízke číslo. Áno, dobre percento. Hovoríte, bol jeden a ten bol v Hongkongu. Uh-huh. Hej, to bol tiež cudzí, zo slovenských ani jeden. Čiže toto musíme tiež zmeniť, musíme sa proste pripraviť. A keď sa pripravíme a naučíme sa žiť aj s koronavírusmi, tak ako s chrípkou, tak nebudeme mať vôbec stresy. Takýto večer, takáto debata, budeme pekne hovoriť o morfológii, biológii vírusov a nebudeme hovoriť o žiadnej mortalite.